In other words, Karol, peniaze tam nie sú, takže všetky tie slova, čo som im povedal v celom živote, je iba nomenklatúra druhých ľudí ako Miro Smolák v výhovorkách, že ty si najlepší agent, lebo je to negácie. Nemôžeš hovoriť, že si v kontrole, lebo nie si. Keby si bol v kontrole, by som bol šťastný a prosperačný v tejto situácii. Fakt je, že nie je pravda, takže tá transformácia negatívnej, abstraktných slov spôsobí negatívne na môj život, a na moju prácu, a na môj vývoj, moje práce. Je to strašný problém do všetkých strán, čo podľa tých 200 000 mali iba tých 20 rokov práce. Je to neuveriteľný paradox situácie, takže keď hovoríš, že to je v slovách autenticity, že to opraví, takže nech je to opravené. Si ekonóm a transakcia 24 hodín dokonalá, takže keď si v banke bol, takže by to bolo hotové 500 dní a 55 000 razy. Ale ešte to není, no tak čo môžem na tom hovoriť? No?